tomto videu som prežil deň ako Lionel Messi. Je to jeden z najlepších futbalistov všetkých čias. Vyhral 8 zlatých lôb a nespočet ocenení. Ja si myslím, že tento deň by mohol byť veľmi zaujímavý. Takže video určite dopozeraj až do konca. Nezabudni mi dať like, odber, sleduj ma na mojom Instagrame, ktorý máš dole v popise a my môžeme ísť rovno na to. Takže teraz je nejakých 7 hodín ráno, Messi tiež stáva okolo 7:06 a ja sa idem na raňajkovať, takže pri raňajkách zatiaľ čau. Takže Messi si na raňajky dáva niečo zdravé, ja som si to hľadal, písali tam, že si dáva niečo zdravé, niečo má proteíny, takže ja som si dal zase nejaké mysli, nejaký banán, nejaké vločky do toho, takže keď to zjem, tak sa zase ozvem a poviem, čo budeme robiť ďalej. Takže ja už som doraňakoval a teraz sa presúvame na workout. Messi ráno cvičí a zlepšuje vlastne svoju kondíciu, ale to si až potom pôjdem zabehať, pretože teraz je tam zima, takže najprv si pôjdem zacvičiť. Ja som sa prezliekol a idem cvičiť. Idem cvičiť nohy, Messi je vlastne futbalista a veľa cvičí nohy. Takže poďme na to. Takže už som docvičil a za takých 30 minút si pôjdem zabehať. Takže už som vonku, ideme behať aj s mojim kameramanom. Ešte neviem, koľko ubehneme, ale môžeme ísť na to. Yeah, red money, I can get in the back. Chains popping, this shit hurt my neck. My face coming, I can turn my back. Plus I push that my protector. I'm famous, I can't go back, you know. Yeah, lot of faggots staying on me. IFS, I'm in it, bitch, you're perfect, I'm like personal. Yeah, be so mean the medicine. Baby, I'll be your medicine. 让他走我来敲醒钟。Yeah， 买了开始 club 的 owner， 可是他背的开始冒了，唱歌唱是他很疼。Yeah， 山顶的位置该是我的 ，I'm a Chinese， 他听我歌感觉在摁他。Guess what？ Guess what？Guess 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 what？Yeah， red money I can get in the back. Chains popping, this shit hurt me. Takže už sme dobehali, obehli sme nejaké 3 kilometre. Tu vám to ukážem na hodinkách vlastne. 3 kilometre. Tu sú nejaké staty, keby to chcete pozrieť. Ešte sme takým, dajme tomu v pohode tempom. No a ďalšou vecou bude obed. Takže to sa vám ozvem potom. Takže ja už som dojedol, mal som nejaké mäso so zemiakmi, to som netočil. A teraz ako správny športovec a ako Messi si idem dať odpočinok. Takže ja sa s vami vidím u ďalšej aktivity, ktorú vám poviem potom. Takže ja už mám po odpočinku a teraz sa idem presunúť na ihrisko, kde si dáme Messiho futbalový tréning. Takže už som tu na ihrisku a môžeme začať nejakými strelami a dáme si tu futbalový tréning. Takže ako prvé môžem začať priamými kopmi, mám tu aj brankára, takže môžem začať. To je gól. Že teraz poviem strely na 2 dotyky.
teraz dáme penalty challenge tuto s mojim bratom a bráne bude Matúš, môj kamarát. To bola nekompromisná penálta. Je penálta prevedená, teraz môj brat musí nedať. No tak to jsem neviděl. Takže ideme na rýchlu. To nemôžem povedať. Ten, kto dá a potom ten druhý nedá, no tak vyhral. Takže penalty challenge vyhral môj brat. Takže ďalšie tu máme vlastne kľúčku so streľbou. Takže idem teraz s mojim bratom 1v1 a ja sa budem snažiť obísť a to budem mať ako cvičenie na dribbling. Takže ja už som ukončil vlastne tréning. Vidíme sa, keď budem vnútri, tak vám poviem, čo pôjdeme robiť ďalej. Takže už som vnútri, vrátil som sa z ihriska a teraz si idem dať stretching, pretože Messi vždycky strečuje po tréningoch. Takže ja už som dostrečoval a momentálne je tam vlastne práca v Messi od dní, takže ja pôjdem zostriať toto video, čo teraz točím a ozvem sa vám potom. Takže ja už som dopracoval, strihal som toto video, ktoré vidíš a ja už si idem dať večeru. Takže toto je moja večera, mám tu takú polievku, idem si to zjesť a potom sa ozvem. Takže ja už som dojedol večeru a ja si myslím, že toto je koniec tohto videa, nezabudni dať like, odber, sleduj ma na mojom Instagrame, ktorý máš dole v popise za moju snahu a ako som natočil toto video. A ja sa s vami lúčim a u ďalšieho nábomeného videa zase čau.